Akurát mi perie práčka, takže to bude asi počuť. Mám tu luxusne vyloženú tú ručičku. Kýpeť. Ale nie, dobre sa mi tak sedí, no čo. Aj keď ľahčie by nemali ísť na stôl, že? Nevadí, to je jedno. Buď si to takto budem držať. Bože, veď tu mám naopak. Buď si to takto budem držať, čo sa mi celkom páči, alebo to bude jednoduchšie a dám si to takto sem. A presne do stredu. A presne do stredu. A do stredu. Dobre, už si spievam vianočné pesničky. To čo bolo? Akože mám schudnúť, či čo? No nič, vyzerá to, že to je v pohode. Každopádne, vítajte tu znova v mojom ďalšom videu. Veľmi dlho som sa vám tu neozvala a cítim sa trošičku previnilo. Ale ja verím tomu, že si zaslúžim druhú šancu. A veľmi rada by som sa vrátila k tomuto YouTubeovému účtu, pretože ja by som strašne chcela, aby všetci ľudia na tejto planete sa hýbali a športovali a boli zdraví, ale aby to robili preto, aby boli zdraví a nie preto, aby dobre vyzerali, aby mali tú správnu motiváciu. Ale už veľmi dlhú dobu uvažujem nad tým, že by som sa k tomuto YouTubeovému účtu vrátila, ale teda nemala som na to čas, chodila som do práce, pochopiteľne, a bolo mnoho iných vecí, ale mám naozaj veľmi veľa nových vecí. Nové fitko, nový priestor, kde chodím cvičiť. Tí, čo ma sledujete na Instagrame, tak ste si to možno všimli. Tí, čo ma nesledujete, tak začala som cvičiť v Sporthouse vo Form Factory, vlastne áno, na Bajkalskej, alebo teda na Trnavskej, neviem teraz, ktorá to je cesta, alebo ulica, neviem. A mám nového partnera, vec číslo 2 a dala som si dole myhalnice, nenosím už umelé kefy na očiach. Ja nerozumiem tomu, ako som to mohla nosiť a nerozumiem ani tomu, ako to môžete nosiť vy. Ja viem, že roky som to nosila, dávala som do toho peniažky, ale fakt to úplne zmení tú ženu a tá žena nevyzerá dobre. Takže ja som taká vďačná, že som to dala dole. A ďalšia brutálna nová vec. A toto len teraz začínam chodiť na jogu. A som teda chcela by som, aby to bolo pravidelné. Prihlásila som sa už teraz vo štvrtok ku mojej úžasnej, milovanej, bývalej klientke, s ktorou sme spolu cvičili ešte v predošlom fitku, na ktorú mám veľmi úžasné spomienky a je to pre mňa veľmi inšpiratívna a inšpirujúca žena. Takže pozdravujem ju a teším sa na jogu, pretože to bude za chvíľu. Momentálne sa stravujem úplne bez mäsa, stále mi to vyhovuje, je to úžasné, už je to nejaký ten rôčik a jednoducho mi to vyhovuje. Ako ja nebudem sa hádať, že mäso je dobré alebo zlé, že zelenina je dobrá alebo zlá, alebo že cukor je dobrý alebo zlý, alebo atď. Ja jednoducho mám nejaký svoj smer. Vytýčila som si niečo, čo na mňa funguje. Mne funguje nejesť mäso, nechýba mi mäso, nechutí mi mäso, nechcem to mäso, ale samozrejme, že keď napríklad varím partnerovi jedlo, frajerovi, partner to znie tak divno, keď varím frajerovi jedlo, tak samozrejme, že trochu ochutnám, však ako aby som vedela, že či to dobre chutí, alebo aj v tej telke, ako ochutnala som, ale ja si sama neurobím mäso, ani si nechcem sama urobiť mäso. No, dúfam, že ma vidíte dobre. A ja väčšinou, čo sa týka nejakých bielkovinových náhrad, tak to je určite tofu. Ja milujem tofu. To je jedno, že či to je čisté, alebo že či je ochutené. Milujem tofu. Strašne mi to chutí. Idem trošku bližšie. A vyhovuje mi to. Veľmi veľa zeleniny zjem každý deň, pol kila zeleniny, doslova. Čalamádu, fermentované potraviny sú veľmi zdravé a tie tiež musím zaraďovať do svojho denného príjmu kalorického. A obrovská vec, o ktorej som vám hovorila už v tých predošlých videách, čo som točila pred 3 rokmi, tak odvtedy stále jem raz za deň. Takže stále sa venujem v podstate intermittent fastingu
ale teda takému extrémnejšiemu, one meal a day. Je to taká extrémnejšia forma, ako naozaj pokiaľ s fastingom začínate, tak určite neodporúčam začať hneď s jedným jedlom za deň, iba po nejakých predošlých skúsenostiach, ale pokiaľ už máte nejaký základ fastingový, tak rozhodne jedno jedlo za deň, to má samé benefity, vy sa dostávate počas toho dňa do autofágie, hladina inzulínu sa vám upraví, neklesá, nestúpa návalovo, takisto omladzuje vám to bunky, zvyšuje vám to rástový hormón, takže vyzeráte mladšie. A ja už ani neviem, čo som hovorila na začiatku, ty kokos. Takisto zaraďujem veľmi veľa zdravé tuky, či už sú to rôzne orechy, alebo rôzne semiačka, alebo napríklad veľmi rada lanové, alebo slnečnicové, akékoľvek zdravé tuky. Veľmi rada som si teraz obľúbila mák. A to si dávam do jogurtu, buď s proteínom, alebo s medíkom, pretože medík je tiež veľmi zdravý. A dávam si do toho mletý mák a mleté lanové semiačka. To je že úžasné, lahodné. Niekedy si dám do toho aj proteín. A momentálne cieľim svoj tréningový princíp na to, aby som viac schudla tie svaly, pretože v tomto novom fitku máme aj meranie InBody a darí sa mi to, ale mám dosť veľa svalovej hmoty na tele, čo je samozrejme, veľa z vás chce mať milión svalovej hmoty na tele a svalová hmota je zdravá a teda. Ale ja už som v takom štádiu, kde mne už to prišlo moc. Ja už som sa necítila dobre, pretože ja už keď som aj trošku pribrala, že na tuku, tak už som sa necítila dobre, pretože som mala veľmi veľa tej svalovej hmoty. A ono, aj keď chudnete a keď viete, ako máte chudnúť, tak vám ide dole ten tuk. Aspoň teda mne ide dole ten tuk väčšinou. A tým pádom ja som mala veľmi veľa svalov a preto ženské telo a hormonálne fungovanie je veľmi dôležité, aby tam bol ideálny pomer svalov a tuku. Preto sa snažím ja to mám veľmi špecificky, o tom spravím niekedy ďalšie video, ale ja to mám veľmi špecificky nastavené tak, aby som, pretože ja už cvičím 13 rokov, chápete to? 13 rokov. Tak aby som po týchto rokoch dokázala stále vyzerať pekne, stále sa cítiť dobre, nemať nejaký príliš vysoký svalový objem a mať ideálne percento tuku na tele. A teraz nechcem, aby to vyznelo, že na čísielka, ale jednoducho, aby to bolo také, aby som sa sama sebe samozrejme páčila, aby som sa cítila zdravá a priorita číslo 1, aby som bola šťastná, aby som sa cítila dobre, aby som sa ráno tešila do toho dňa, aby som večer išla spať s tým, že sa teším na ten ďalší deň, aby som prežívala kvalitný deň, aby som mala veľa energie, aby som mala dostatok energie a aby jednoducho ten život bol kvalitný a šťastný. Takže asi tak. A vidíte, že aké mám krásne myhalnice. Trošku sa lesknem, ale to nevadí, vy to prežijete. A takisto používam nový elixír, sérum na myhalnice, ktoré je, že odpadla som z toho, veď úplne nádherné sú tie myhalnice. Používam to, myslím, že mesiac, kúra je dvojmesačná. To vám sem tiež dám. A brutál, ja som normálne, že ja som tomu nikdy neverila, že by nejaké sérum tak mohlo tie myhalnice predĺžiť, že by tak mohli narásť, ale ja som skoro odpadla, skúšam to teraz a je to brutál, fakt je to brutál. Takže vám to sem môžem dať, môžete to vyskúšať aj vy. A no dobre, tak choďte si do televízie pozrieť, čo som tam stvárala a píšte mi prosím vás sem, dobre? Pod toto video. A takisto, ak sa tešíte, ak chcete ma ešte vidieť, tak budem naozaj veľmi vďačná za follow, za like, za podporu a úplne čokoľvek mi môžete písať. Negativitu si neprosím, ja mám pozitívny rúžový život a tak to aj chcem ponechať, takže negativitu si nechajte pre seba, to ma nezaujíma. A yes! Tak čauky!